Vítajte pri tomto videu. Dneska si ukážeme, ako napojiť pamäť RAM do základnej dosky počítača. Takže tu mám pamäť RAM. Ak sa nemýlim, je tam 128 MB, čo je pomerne málo na dneskajšie, ale na ukážku to bude stačiť. To je pamäť RAM, je takáto. No a zapája sa do základnej dosky tu do týchto čiernych slotov, prakticky sa povedať. Keď navidíme kompletnú základnú dosku, rozoberatú. No, takže môžeme začať. Základom je, aby sme mali tieto nožičky takto odistené. Keď ich máme takto, tak tam tú rámku nedáme. Tie nožičky musí byť takto a to isté na druhej strane. Tá základná doska obsahuje môžeme do neho dať až dve rámky, takže máme jednu, takže ju presnejšiu priložíme presne tu a tu sa môže pozrieť, že je v tom. Tieto količky my nepricvakujeme, my tú rámku zatlačíme. Tie nožičky zaskočia toho samé, ako aj tu navidíme, už sú v tom. No a keď chceme pamäť RAM demontovať, takže stlačíme nožičku a aj druhú. Pamäť nám sama vyskočí. To je pamäť RAM, je dočasná pamäť, ktorú používa počítač, keď má otvorené nejaké programy, ako napríklad čo píšeme vo Worde a to čo napíšeme, tak sa neuloží hneď na hard disk, ale sa to uloží na pamäť RAM. Po vypnutí počítača sa celá RAM vymaže. Ako aj po zatvorení programu sa operácia, ktoré sme vykonávali, uzavrie. Toto by bolo na dnes teda všetko. Príjemný deň.